Dobré ráno, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi privítať vás na tlačovej konferencii spoločnosti Škoda Auto Slovensko pri príležitosti uvedenia na slovenský trh nového modelu Škoda Octavia Kombi. Aktuálne tu so mnou stojí konateľ spoločnosti Škoda Auto Slovensko, ktorý vám celej na našej akcii dnes povie viac. Pán Sledáš, na vám slovo. Vážené dámy, vážení páni, krásne dobré ráno. Dovolte mi privítať vás tiež na stánku značky Škoda pre príležitosti tohto ročného autosalónu v Bratislave. Pri tejto príležitosti mám čest oznámiť, že vlastne spolu s vami budeme dneska oslavovať také dve významné podujatia. Prvou je, že Škoda Auto Slovensko, verte alebo nie, oslavila v piatok 19. apríla 20-ročné výročie pôsobenia na slovenskom trhu. Áno, práve 19. apríla pred 20 rokmi bola zaregistrovaná Škoda Auto Slovensko ako obchodná spoločnosť a od tej doby úspešne operuje na slovenskom trhu, kde sa v tomto časovom období podarilo umiestniť na trh okolo 750 tisíc aut. 750 tisíc, to je neuveriteľné číslo, z toho asi 43 300 SEAT. Ja by som pri tejto príležitosti chcel veľmi poďakovať hlavne našim zákazníkom, našim obchodným partnerom, našim zamestnancom za tento skvelý výkon, kde sa počas 20 rokov táto značka držala na čele automobilového trhu na Slovensku. Druhou významnou udalosťou, a na to ste určite všetci najviac vedaví, je uvedenie vlastne národná premiéra nového modelu Škoda Octavia Kombi. Tento model, dúfam a pevne verím, že veľmi dobre naviaže na úspechy svojho predchodcu, pretože vlastne má všetky parametre, všetky geny k tomu, ktorú aj predchodci model robil veľmi úspešne. Načasový, krásny, elegantný dizajn, moderné prvky bezpečnosti, najnovšie technológie, ale hlavne priestornosť a praktičnosť robia z tohoto modelu výjimečné auto. A tento nový model, ako vždycky, prináša niečo nové a to sú napríklad také prvky ako variabilná medzipodlaha v batožinovom priestore, sklápanie zadných sedadiel z batožinového priestoru, čiže veľmi praktická záležitosť, alebo odkladanie kabátu vo špeciálnom baku. Verím, že tento model bude naďalej úspešný, naviaže na úspechy a svojimi praktickými prvkami sa stane miláčikom v mnohých slovenských rodinách. Ďalšou novinkou, ktorú by som chcel pre príležitosti dnešného autosalónu uviesť, sú naše flítové centrá. Flítové centrá sú vlastne centrá u našich obchodných partnerov, u vybraných obchodných partnerov, ktorí sú certifikovaní k tomu. A tieto flítové centrá posúvajú starostlivosť našich flítových zákazníkov ešte na vyššiu úroveň, na vyššiu kvalitu. Momentálne ich máme zhruba asi 7, pokrývame tým momentálne celé Slovensko. Našou snahou je túto sieť ešte ďalej rozšíriť, ale tu budeme dávať priestor alebo prioritu kvalite pred kvantitou. Samozrejme vedľa nového modelu nesmiem zabudnúť na ostatné modely značky Škoda, kde vidíte celú paletu našich výrobkov. Snažili sme sa poskladať vlastne to najkrajšie, to najzaujímavejšie pre našich zákazníkov, takže dúfam, že neujdú vedľa nového modelu aj tieto stávajúce modely našej pozornosti. A pretože nesmieme zabudnúť vedľa aut aj na doprovodný program, tak v podstate my máme pripravené pre našich fanúšikov, pre našich návštevníkov autogramiády. V piatok bude slovenská reprezentácia veľmi úspešná, to sa veľmi teším, ktorá bude podpisovať našim fanúšikom a potom v sobotu naviažeme na to návštevu našej veľmi úspešnej tváre značky pani Veroniky Velez Zuzulovej, ktorá tiež bude podpisovať a robiť autogramiády. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a Lucia, čo bude nasledovať? Ďakujem vám konateľovi pánovi inžinierovi Karolovi Sklenárovi, konateľovi spoločnosti Škoda Auto Slovensko. A dovolte mi, aby som vás teda pozvala k tomuto autu, ktoré máme zahalené, aby sme pristúpili takzvanému uvádzaciemu rituálu a poďme ho teda oficiálne u zákazníkov. Vážené médiá, ďakujem za váš čas. Chcete pre nás celý čas, celý týždeň. Ak by ste dnes v prípade vašich otázok mali záujem sa s nami porozprávať, tak sme tu pre vás. Je tu
aj náš konateľ, sme tu aj s kolegami a teraz vás pozývame na menšie občerstvenie a príjemné tajomky.